Ďalší deň v Róme. Dneska sme na exkurzii v Colosseum. Takýto masívny amfiteáter. Tu sa konali boje gladiátorov. Aréna. Je to obrovské. Teraz ešte ďalší záber na Colosseum z druhého uhla. No z tejto strany bližšie vidieť tú spodnú časť, spodnú zónu. OK, takže ako si myslíte, Colosseum? Spoznávaš to? Ja si pamätám, áno, jak som tu bojovala. Chcel by si, Adamko, bojovať s Gladiator? On bude ten Empire, čo tam sedel. Ale povedala ona, že koľko ľudí to mohlo sedieť, ja som to nepočul. Over 255 standing seats and 500 standing seats and 255 sitting seats, I think. That's it? Samolko počul.